Sobota, krásne počasie, slnečno, nie je úplne teplo, tak som sa rozhodol dať termo a to znamená, že konečne zahajujeme cyklový lety. Máme taký prvý len, voľný, krátky. Topolčany, Duchonka, Topolčany dnes, keďže som doma. A idem ešte na starom bicykli, je po servise. Idem ho odskúšať a pôjde na predaj. Ak by mal niekto záujem, je to celokarbon, cestný Rose na SRAMe, 2x10 myslím. A za nejakých 600 € ho budem predávať. Polmaratón zmáknutý, ako už viete z predchádzajúceho videa. Teraz sa ideme fokusovať na triatlonovú sezónu naplno. Najbližšie o mesiac, 5 týždňov myslím, že to vychádza. 25.5. Šamorín, olympijský triatlon. Mám tam nejaké ciele nastavené, od ktorých sa odzrkadluje môj tréning a ideme makať na to, aby sme dosiahli tieto ciele. Znova nie je to hlavný pretek, je to bečkový. Idem si tam odskúšať stratégiu, idem si tam v podstate natrénovať prechody, voda, bicykel beh a príprava na polovičný Ironman. Uvidíme, malo by to byť dnes nejakých 35-40 km, hodinka a pol maximálne, 80 minút by som chcel, uvidíme koľko to vydá. A cieľ je 140 BPM, 150 v kopcoch. Na tomto bicykli nemám vodmeter, takže musím ísť podľa tepovky. Tieto kamene by mohli dať preč. Je tak ohrozenie. Nie je to dobre, neľúbi sa mi to, ale nevadí. Dobre, do skecania, ide sa makať. Ešte sa vám určite ozvem, niečo poviem, niečo natočím. Zatiaľ daj odber, like, komentár, podpor ma. Zvažujem kúpu drónu na takéto výlety. Nech sú krajšie, lepšie zábery. A chcem sa posúvať ďalej. Posúvajte sa so mnou. Zatiaľ. Fuj. Pekne fúka. Dosť nepríjemný vietor. Celý čas proti mne. A to sa odvíja aj na tej rýchlosti. Krásne. Krásne, toto je už zakvitnuté. Vidie tu jar. Je to tu pekné. A keby tak nefúkalo, išlo by sa lepšie. Keep my head down and focus on the facts. I'm setting down gravel while you just follow the path. I'll lead them into battle while you're just too scared to act. I'll leave the knife right in my back. So I'll keep hustling, you keep struggling. Bitch, I'm humbling, keep mumbling. I'll keep doubling, you keep bluffing. You've got nothing, I'll keep hustling. Celkujem sám, ale to nevadí. Výborné. Štrudla bola výborná, musím pochváliť. Káva je taká horká, niekomu môže chutiť, ale nemoc nie. Vidíme sa zajtra pri prvom brick tréningu, takom normálnom. Tento rok som už 1 alebo 2 absolvoval, ale s trenažéra a bez nejakej štruktúry. A zajtra už pôjdeme štruktúru trošku. Cyklistika bude zase taká voľná, ale beh tam dáme už trochu tempa, podľa ktorých chceme ísť. Budeme to takto kombinovať ešte 3-4 týždne, aby sme
na preteku vedeli, čo nás čaká. Dobre, ozvem sa. I know that time can heal all, but how much time till we fall? It's awfully chilly outside when there's no shelter to hide. When everything is a lie, you'll find that out in some time. But when the things on your mind are all considered a crime, communication aside, we'll all just fight till we die. Is this an argument or just the start of it? Hotovo, som doma. 24,8 km za hodinu, skoro 25. Domov sa išlo dobre. Celkovo 36,5 km, hodina 28. Fajnový tréning. Teraz už len obed, káva a reggae. I know that things seem bad, but they could be much worse. There's always someone else who has a greater curse, a greater thirst, a hunger, pain, and mercy. Just find whatever you got and try to be thankful first. I wanna feel again, I need a couple friends. I never really understood just how the story. Hotovo, odbicyklované. Idem si dať gel, prezúť sa a ideme behať. 30 km, niečo cez hodinu a 2 minúty, myslím. Tak, všetko vybavené, tak nakoniec idem 15 až 20 minút, 10 minút, tých 5-15 a potom 10 minút, 5-10 až 5-0-0 a budem sa snažiť držať tep do 150 úderov. Taký je plán, uvidíme ako to vystrelí. Ešte čo sa týka dnešnej cyklistiky, poviem pár vecí. Takže 30,27 km a hodina 3 minúty skoro. Šiel som dosť na pohodu, ale aj som miestami trošku pritlačil. Skoro 100 metrov stúpania, takže nič extra. Čo máte Garminy, ako dlho vám trvá, kým sa načíta GPS-ka v meste, prosím vás? Bo niekedy mi uchytí, že hneď a inokedy aj minútu, 2. Napíšte mi do komentára. Dobre, hotovo, pripravené, ideme. Dôležité veci, ktoré budem sledovať v tomto behu, sú tep, kadencia, rýchlosť. Rýchlo som sa rozbehol 5-10, trošku spomalím, ale cítim, že tie nohy sú tvrdé, takže toto budem musieť na tomto veľmi zapracovať, aby si telo zvyklo na prechod z bicykla. Ale o tom sú tréningy. Každý jeden ťa posúva. P25, 178 je kadencia a 148 je tep. Keď bol ešte ten tep nižší, tak je to ideálne. Pusné kopce, jak to ja nemám rád, tieto výbehy. Bicykel bol veľmi fajn, ale tento beh už teraz cítim, že není ono.
Ale hlavne už tenisky cítim, že sú fakt odslúžené, pripravené na vyhodenie. Extrém. Ale mám ešte 3 týždne na toto natrénovať a zvyknúť si. A potom ešte pol roka skoro. Takže fajn. Všetko je super, len tepovka je vysoká. Namiesto do 150 je do 160. Ale to je preto, že keď som nezabudni mi dať spätnú väzbu, akýkoľvek komentár, like, odber, aby si videl viac takýchto videí z mojich tréningov. Hotovo, odbehané 4 km, 20 minút, 45 sekúnd, ale s tempom som spokojný, s kadenciou som nadmieru spokojný, takúto som nemal veľmi dlho, som mal asi permanentne 180 plus minus 2 a ešte pri takomto behu, takže super, v týchto topánkach táto kadencia je luxusná, keď mám moje tempače, tak určite je to lepšie. Ale nevadí, akože kašľať na to. Dnešný brick tréning hodnotím pozitívne. Odtestoval som si, čo som chcel. A mám 3 plné týždne tréningu na to, aby som to vyladil a natrénoval. 4. posledný už bude paper deload týždeň, kde moc nenatrénujem. Tam skôr udržím a pripravím, oddychnem si na preteky. Dnes už len relax, jedlo, káva a cesta do Bratislavy domov. Konečne krásne počasie a ja som šťastný. Takto keď bolo 10 mesiacov v kuse, tak by som bol najšťastnejší človek. Try to change, you can say no, free me.